Britského herca Jamesa Nortona poznáme najmä z britských kriminálnych seriálov Grantchester You come to my home, you tell me... a Šťastné údolie. See through me. V tretej sérii Rodu draka prichádza ako jedna z dôležitých nových postav Lord Ormond Hightower, hlava mocného rodu. One king is as good as another. O tejto postave mi viac prezradil v exkluzívnom videohovore. Hi Thomas. Dobrý deň, Mr. Norton. Je pre mňa cťou rozprávať s vami. Aj pre mňa, ako sa máte? Mám sa dobre a pozdravujem vás zo Slovenska. Wow, okay. Čo vás presvedčilo vstúpiť do takého ikonického sveta, akým je Rod draka? I mean, you kind of answered the question there and then. I mean, it is iconic. Odpoveď je vlastne jednoduchá. Je to ikonický a obrovský seriál, ktorý milujú ľudia po celom svete. Nikdy predtým som nebol súčasťou niečoho v takom rozsahu. Až keď prídete na plac, pochopíte, koľko detailov a lásky sa doň vkladá. Na pláci ho však neohromila iba veľkosť celej produkcie. Každé oddelenie tam odvádza svoju najlepšiu prácu a to posúva aj vás. Musíte držať krok, podať maximum a obstáť. Navyše cítite obrovskú lásku a vernosť fanúšikov, čo je veľmi povzbudzujúce. Jedna z jeho najvýraznejších scén, v ktorej musel hrať úplne nahý, sa pritom nakrúcala prekvapivo pohodlne. Tá scéna bola veľmi zábavná, pretože som mohol celý deň sedieť v horúcom kúpeli plnom voňavých olejov a korenín. Cítil som sa ako v kúpeloch. Keď vychádzam z vane, hovorím, je to kráľovná alebo potvora s drakom. Napadlo mi, že môžem vystrčiť bok, zahrať to trochu teatrálne a poriadne si to užiť. Režisérovi sa to páčilo a vtedy som pochopil, že pri Ormondovi môžem byť naozaj odvážny. Jeho postava však ukáže aj oveľa divokejšiu tvár. Máte radšej scény plné emócií alebo pokojnejšie herecké momenty? Vo všeobecnosti mám radšej tiché scény, pretože práve v nich sa ukrývajú jemné herecké nuancy, ale aj veľké akčné momenty majú svoje čaro. Môžete naplno zúriť a robiť veci, ktoré si v bežnom živote väčšinou nedovolíte. Pri jednej zo scén si však siahol až na hranicu svojich síl. Existujú pobyty, na ktorých sa ľudia chodia vykričať a to bola moja príležitosť vypustiť zo seba paru. Bolo to očistné, ale aj poriadne náročné. Musel som kričať stále dokola a v jednej chvíli som takmer odpadol, pretože som mal hlavu plnú adrenalínu. Potom ma príšerne bolela hlava, ale rozbíjať stôl obrovským stredovekým mečom, to bola naozaj veľká zábava. Ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a na Slovensku, keď sa lúčime, hovoríme Dovidenia. Dovidenia. Goodbye. Thank you. James Norton ukazuje, že aj vo svete drakov potrebuje herec odvahu a chuť skúšať nové veci.